Klientka prišla na terapiu s tým, že sa cíti nevidená svojim manželom a k tomu uteká k alkoholu. Aby toho nebolo málo, ešte aj svokra sa mieša do ich vzťahu. Klientka sa v tomto cíti veľmi smutná, bez chuti do života, bez energie a nemá pokoj na duši. Počas terapie sme sa dostali do príčinu jej súčasného problému, do jej detstva, keď mala okolo 12 rokov. Mama ju často bila varechou a mala veľmi prísnu výchovu. Mama vždy uprednostňovala viac chlapcov ako ju. Cítila sa neľúbená, nevidená. Teraz môžete vidieť, ako je situácia v príčine prepojená so situáciou, s ktorou prišla na terapiu. Tým, že v sebe mala uzamknuté pocity, že je nevidená vlastnou mamou, jej manžel jej to len zrkadlil, odrážal, preto sa cítila nevidená aj ním. Klientke po terapii veľmi odľahlo a cítila v sebe oveľa väčší pocit ľahkosti. Bola veľmi prekvapená, ako po toľkých rokoch sa jej táto situácia zopakovala len s iným človekom. A tak je to vždy, pokiaľ človek neuzdravuje príčiny svojich minulých problémov. Opakujú sa nám stále dokola, len s inými ľuďmi a v iných situáciách. Pokiaľ máte aj vy podobné alebo iné problémy, neváhajte sa na mňa obrátiť. Možno bude stačiť jedna terapia, aby ste pochopili príčinu svojich súčasných problémov. Viac informácií o terapii, ktorú poskytujem, je na stránke www.zareckovci.sk.